2, 1, klapka. Jak? Čaute, ja som Rajderka a som tu dnes s mojou sestrou Melániou, a.k.a. Melus. Čaute. No a dnes máme pre vás nachystaný taký špeciálny content z iného súdku. Ide o to, že ja som nikdy svoju sestru neoznačila na Instastoríčku. Je tak? A dnes si chceme spolu spraviť taký sociálny experiment. Je tak? Je to poznáš aj iné slovo, než je tak? Je tak? Chceme teda zistiť, koľko ľudí jej dá follow za 24 hodín. Háčik je v tom, že mojej sestre je 13 rokov. zráčne staršie než ja, ale nevadí. Dík. Potom vlastne vyskúšame, koľko z tých followerov sa chytí do jej pasca a napíše jej. My sa teda spolu vyfotíme, spravíme si storku. Tak to vyzerám zle, celé video. Dobre. Teraz pôjdem pridať storíčko na svoj Instagram a zdôrazním tam znovu, že moja sestra má 13, aby čávovci vedeli, že fakt je 13 a že fakt je akože není staršia. Tá hrozná fotka, no nevadí. My sa teraz presunieme na Meluzinin Instagram, aby sme ukázali, že koľko má v tomto čase followerov a počkáme 24 hodín, zistíme, koľko ľudí jej dalo follow. Ale predtým sa ešte pozrieme, koľko jej príde za 5 minút od pridania postu. Nám tu skáču upozorneníčka, takže máš celkovo 816 sledovateľov aktuálne v tomto čase. Pridali sme storku cca 5 minút dozadu. To tam 7 minút. 7 minút 11 žiadostí. To je celkom slušné, akože som zvedavá, čo za 24 hodín, čo to tam bude. The next day. Papka číslo 10. Dobre, takže ubehlo presne 24 hodín od pridaného spoločného storíčka. Koľko si myslíš, že si mala tak preklikov? Cez 1000? Asi? Mala si presne 1358. Čo ale neznamená úplne, že ešte nič. Neznamená to ani keď jej dá niekto follow nič, lebo sú to také veci, že dobre, niekto zo zvedavosti a teda a teda. Dôležité pre nás je to, koľko z tých ľudí ti napíše. Ty myslíš z tých preklikov, že si dostala followerov z tých 1300? Ja myslím, že tak cez 100 ich tam bude. Tiež myslím, že cez to ich bude určite. Uvidíme. To byla by zase klapka. Takže ideme sa pozrieť na to, že koľko si získala tých followerov. Cez 162 žiadostí, Gigi, to budeš mať. Že ideme spraviť to, že vyfotíš sa na story, pridáš ho a budeme čakať. No vyber proste nejakú random fotku a to je jedno a dá niekto popísať, nuda. Na živote napridáva. To nevadí, všechno jednou poprvé. Dobre, takže nuda, niekto popísať. Áno, áno. Ešte do zátorky je mi 13. Odklikni. Jeden klik. Je to tam? Je to tam. Inak ešte, čo som dávala storíčko so sestrou, tak prišlo mi tam viacej odpovedí na ten príbeh a nikto nechcel veriť, že má 13. Tak to je pohoda. To niekde vyskočia tie screeny toho, niektorých konverzácií. Takže pridali sme storíčko, je tam zhruba minútu, viac tam nebude a už máme 2 žiadosti. Se sestrou si podobný moc neisté. Tu ďalší, nejaký traktor. Máme im zhruba cca pol hodinky. Potom si to zrefreshneme. A few minutes later. Takže pozrieme sa, koľko to tam je. 27 minút, takže necelých 30. Videlo to 161 ľudí. Ideme sa pozrieť, koľko z tých ľudí ti napísalo za 30 minút. Až tam pravdepodobne 9 žiadostí, ale tu zmizol ten traktor. Aha, nie, tu je. Dobre, vypadá to všetko jak detičky, že? No, dožví, koľko by ti napísala, keby to tam necháš celý deň, akože pol hodina je pol hodina. 15 IO. Dobre, mladošín. Vymazať všetky, z nikým si nebudeš písať, moja, dobre? Takže zistili sme, že... To sme aj vedeli, že zistíme. Že ak by to bolo, keby tam máš to storíčko celých 24 hodín, že koľko ľudí by sa ozvalo. Mňa hlavne zaujímalo tá miera toho, že koľko dospelých ľudí ti napíše. Ale za tú pol hodinu, no je to také, OK, napísalo ti 10 ľudí, z toho boli akože väčšinou taký teenage, čože super. Iný cieľ tohto bol, to ani nemalo, že cieľ. To bolo len, že len tak pre zaujímavosť. Nás to proste zaujímalo, že jak to dopadne, lebo nikdy som ho neoznačala na storke, takže bolo to poprvýkrát. A dopadlo to presne tak, jak sme očakávali. Dať odber, like, komentár, nezabudnite jej dať follow, že? Takže vidíme sa u ďalšieho videa a čaute.